Od zverejnenia prvej reportáže o pseudokasku od poisťovne Allianz ubehli 3 mesiace. Vtedy som vám ukázal, že táto poisťovňa predáva kasko poistenie, ktoré je postavené na základoch PZP, teda povinného zmluvného poistenia. Dnes som zavolal na infolinku poisťovne Allianz a sondoval som, ako táto poisťovňa ponovom komunikuje tento produkt. Mal som len jednu základnú otázku a odpoveď na ňu bola opäť viac než zaujímavá. Je to teda havarijné? To je ten produkt Automax. Áno, je to havarijné poistenie. Ako myslíte, tam také tie smiešné videá od toho pána na Facebooku, čo teda si našiel jednu poisťovňu, z ktorej čerpá teda sledovateľov a tak. Áno, je to normálne havarijné poistenie, ktoré sa predáva už dlhé roky. Na Facebook pripravujem content intenzívne asi tak rok a pol. Moje posty majú štandardne zásah niekoľko 100 000 divákov. V čase, keď som prvýkrát Allianz problematiku zverejnil, to bolo koncom minulého novembra alebo začiatkom decembra, mal som približne 18 000 sledovateľov, dnes niečo cez 21 000. Avšak Allianz mal vtedy 13 000 sledovateľov a dnes 33 000 sledovateľov a môžeme si len položiť otázku, že či to náhodou nie je vďaka intenzívnemu sponzorovaniu. Zbytok rečí, kedy ma operátor na infolinke dokonca označí priamo menom, tak toto môžeme pripísať jedine krízovej komunikácii. Toto by skôr mal ten pán Bodor riešiť, že aj v poisťovniach existuje nejaký etický kódex. Poďme ale priamo na vec a operátorovi položme úplne tú najzákladnejšiu otázku, ktorá nás zaujíma, a ide o operátora, ktorý podľa jeho slov až 6 rokov pracuje na infolinke Allianz. Tak som sa ho opýtal teda otázku, že či náhodou ten týpek z Facebooku nemá náhodou pravdu a že nech mi teda povie, že ich kasko, ktoré predáva Allianz, či je postavené na zákone o PZP alebo na základe občianskeho zákonníka. A že či teda to kasko poistenie, to havarijné poistenie, ktoré predávate, sa riadi zákonom o PZP alebo občianskym zákonníkom. Haló, ste tam? Áno, rozmýšľam a vzhľadom na to teda, že ohľadom takýchto informácií sú inštruované kolegynky z oddelenia poistenia vozidiel, my sme teda na vytváranie poistných zmluv, tak vás prepojím na kolegynku. Nie, neprepájajte. Nie, počkajte ešte sekundu. Prečo mi neviete zodpovedať na tú základnú otázku? Prečo? Lebo si takto, pane, každý človek niečo môže vedieť a niečo nemusí vedieť. To je základná otázka. Vy ste citovali pána Bodora z toho Facebooku a presne toto rozporuje. No tak teraz teraz dajte argument voči tým videám, ktoré som videl na Facebooku, že prečo to je. Čiže je to kasko? Je to kasko? Môže byť tak? Je to kasko? Áno, je to havarijné? Je to normálne havarijné poistenie, ktoré mám Čiže aj ja. Rozumiem to čiže tým pádom sa riadí podľa zákona teda podľa občianskeho zákona, alebo je to postavené na PZP zákone? Takto. Neviem vám povedať, nie som právnik, týmito otázkami sa nezaoberám. Mrzí ma to, že vám to neviem zodpovedať a prepojím vás na kolegy. Ešte nemusíte, ešte jednu poznámku mám pre vás. Právne oddelenie poisťovne Allianz mi poslalo list, presnejšie predžalobnú výzvu, v ktorom uvádza tie najpodstatnejšie veci. Citujem. Ide o produkt plne súladný s právnymi predpismi, ktorý v sebe zahŕňa riziko krytia zodpovednosti za škodu spôsobenú prevádzkou motorového vozidla, tzv. PZP, ako aj krytie rizik škody na samotnom motorovom vozidle, koniec citácie. A tá najdôležitejšia informácia z tohto listu, ktorý mi poslalo vedenie a právne oddelenie poisťovne Allianz, je ďalej napísané toto. Jednotlivé poistné krytia sú poskytované v balíkoch, pričom platí, že základný balík v sebe obsahuje PZP. To znamená, že môj základný balík je PZP a ďalšie poistné riziká a ich krytie sa dajú dojednať prostredníctvom jednotlivých balíkov. Toto vám od samého začiatku, od konca novembra alebo začiatku decembra vysvetľujem, že to, čo pod názvom kasko a havarijné poistenie predáva Allianz,
je PZP, pretože toto poistné krytie je postavené na PZP na zákone o povinnom zmluvnom poistení. A moje tvrdenia sa opierajú o zistenia advokátov a expertov v poisťovníctve. Vďaka tomuto prefíkanému triku máte vy ako spotrebiteľ menšie práva. A teraz už moja posledná tradičná veta. Ak Allianz začne doručovať svojim klientom to, čo im sľúbil, moja práca sa stane bezpredmetná.